Predstavte si, že potrebujete nájsť zamestnanca. Jedného, no nie hodzakého. DVH administrátora, ktorý o SQL databázach už niečo vie. Môžete si dať inzerát a prehrňať sa hrbou nekvalifikovaných absolventov. Môžete zaplatiť tisícky eur headhuntingovej agentúre. Alebo na to môžete ísť ešte inak. Vytvoríte online kampaň, ktorá je zrozumiteľná len pre ľudí, ktorí hovoria SQL jazykom. Navediete ich na vašu stránku a vyzvete ich, aby jednoducho uploadli svoj životopis. No, jednoducho ako jednoducho. Ak hľadáte profíka, nebudete mu to predsa uľahčovať. Veď upload je pre deti a ozajstný profík musí vedieť hacknúť stránku a zapísať svoj kontakt priamo do databázy. Ak to nevie, taký u nás nemá miesto a možno by sa mal radšej pridať k hasičom. Ak totiž chcete skvelú prácu, musíte aj vy byť jednoducho skvelí. Až tak skvelí, že okrem svojho kontaktu do databázy dokážete vložiť aj svoje požiadavky či vtipný odkaz. A výsledky? 8 kontaktov na špičkových profesionálov od konkurencie zo Slovenska aj z Čiech. Jeden správny človek na správnom mieste a tisícky eur ušetrených na hľadanie vysoko kvalifikovaného zamestnanca cez klasickú headhunter agentúru.